Pán primátor, tak nielen lampy tu žiarili dnes v primaciálnom paláci, ale aj hlavná hviezda podvečera, alebo celého ekotop filmu, pani Jane Goodall, aj pre vás zacná návšteva. Tak pani Jane Goodall je legendou vzťahu, alebo tej ukážkovej zodpovednosti vzťahu človeka k prírode. Nielen teda jej práca s primátmi a so zvieratami, ale aj vôbec jej osvietenecká, novatorská činnosťou nadáciou, ktorú má Roots and Shoots, kde vychováva mladých ľudí. Bola aj veľvyslankyňou OSN premiér, čiže proste za tých x rokov svoje profesionálne práce ukázala a ukazuje práve nám všetkým, že ako kombinovať zodpovednosť v každodenných rozhodnutiach proste so vzťahom k prírode. A dnes bola tu, má 82 rokov a stále robí fantastický dojem, takže je to veľká inšpirácia pre nás a aj pre Bratislava aj veľkou poctou, že k nám prišla. Pán predseda, po vašej ľavej ruke sedela slávna Jane Goodall. Trošku, keď ste sa tak na ňu pozreli, alebo keď ste počúvali aj Návrat do detstva a knižky o Tarzanovi? Tak popravde povedané, asi som nevyzeral veľmi spoločensky, lebo som sa na ňu díval prakticky celý čas a to bol jeden fascinujúci výklad a ten, kto to nevidel, tak to môže ľutovať. Popravde povedané, ja som sedel 4 roky vo výbore pre ochranu prírody a videl som aj zapálených ľudí, ale niečo podobného sa videl prvýkrát tu v živote, rovno vedľa mňa na tlačovej konferencii, no niečo neuveriteľné. Peter, aj tebe krásny deň, filmy sa premietajú, filmári sú v Bratislave a začneme tým, že koľko filmov môžu diváci vidieť počas tých 3-4 dní? Dobrý deň všetkým, 110. Bol to v úvodzovkách masaker tento rok, lebo prihlásilo sa nám do súťaže viac ako 500. A úprimne aj tam boli filmy, ktoré boli asi omylom prihlásené, lebo nesplnili vôbec štatút, ale vybrať z 500 110 do súťaže bolo veľmi náročné. Premieta sa v troch sálach kina Tatra alebo hotela Tatra. Nikdy si na to nezvyknem, Tatra vždy bola kino. A predstavenia začínajú od 16. trvajú do 21. sú zadarmo. Ktoré odporúčaš divákom? Toto je vždy veľmi ťažká otázka. Tie filmy vidím vždy v strese, lebo oni sú spracované tak, že sú nám k dispozícii už v nejakých prekladoch a dabovaniach zhruba 3 týždne pred festivalom a vtedy ja už mám úplný madhouse. Ale samozrejme, že pozrel som si zhruba 20 a mám tam svoje tipy, ale nechcem nikoho ovplyvňovať. Skôr upozorním na to, že už sa snažíme robiť dve veci. Poprvé, festival začína skoro ráno, lebo robíme junior festival. A už ten sme scelili ako projekt, ktorý má byť reálnou environmentálnou výchovou, tak, aby to pre tie deti bolo zážitkovou formou, ale zároveň sme ich fakt niečo reálne naučili, niečo, čo dennodenne vedia používať. Ekotop film je najstarší filmový festival na Slovensku. Na svete. Na svete dokonca. Najstarší. A nemá on toľko rokov, koľko ty? Presne, on má toľko rokov, koľko ja. Myslím si, že ja som sa najprv narodil a potom bol festival, furt to zabudám. A každopádne už od začiatku pri ňom zavadziam. Ja len pripomenám, že je to 43. ročník. Presne tak. Ďakujem, že si to prezradil. Už to bolo, dámy a páni, povedané. Festival Ekotop Film patrí medzi najstaršie na svete, no to nič nemení na tom, že je určený všetkým generáciám. Napokon ide o našu spoločnú budúcnosť. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.